raz sa Kúbko s Maťkom za mesačnej letnej noci potajme prizerali, ako na čistinke za kolibou šantia víly. Psst! Je... Pšuje! Vyplašili sme ich. Ej, veru, vyplašili. Len čo všetko stíchlo, už tu boli znovu. Skákali a krútili sa a nič ich na tom svete netrápilo. Pravdaže, okrem jednej. Tá víla vám mala, prepitujem, hrubé nôžky. Darmo, aj medzi dievčencami sa pritrafí všeličo. Zatiaľ, čo ostatné víly tancovali, aj na hranách lístkov a na hrotoch tráv, tá naša, len čo stúpi, už fňuká celá lúka, že vraj pripučila jahodu. A tak chúdiatko radšej sedela na pníku a fňukala. Hej, Maťko, čuješ? Vraví Kúbko. Čuješ? Varí medveď. Veďže počúvaj. Kto si? Dobrvo či zlo? Ja som víla Olinka. A čože smoklíš? Nemôžem tancovať. Daj sa mi svete. Naučíš sa inšvo. Poď, budeš nám ovce dojiť. A tak sa víla Olinka pustila do roboty. A večer sa koliba od čistoty len tak ligotala. Kúbko s Maťkom sa najedli a pobrali sa ovečky podojiť. A tak Olinka pomáhala, jedna radosť. Robota jej šla od ruky a Valachom sa náramne páčila. Lenže keď ju chceli uštipnúť na líčko, strácala sa im pod prstami, lebo veď víly, známa vec, sú náramne krehké bytosti. Ale za to ovečky si pochvaľovali, že im pri dojení netlačí vemienka a pri strihaní nekváka vlnu. Nuž tak.